Vítajte v podcaste, v ktorom sa venujeme biznisu a ekonomike v širších súvislostiach. Mojím dnešným hosťom je Katarína Kasašová. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že ste prišli. Katarína Kasašová, na úvod pár slov o vás. Je členkou Európskeho dvora auditorov. Predtým pôsobila v auditorskej spoločnosti, neskôr viedla aj reformu účtovníctva a výkazníctva verejného sektora na Ministerstve financií Slovenskej republiky, ktorá bola súčasťou veľkej reformy riadenia verejných financií. Pracovali ste aj v Európskej investičnej banke, boli ste generálnou riaditeľkou úradu pre dohľad nad výkonom auditu. No a ste aj autorkou a spoluautorkou mnohých odborných publikácií v oblasti účtovníctva a auditu. No a v súčasnosti, teda už 2 roky pôsobíte v Európskom dvore auditorov. Možno na úvod len poviem, že úlohou Európskeho dvora auditorov je dohliadať na efektívne využívanie prostriedkov Európskej únie. Ako sa mu darí Dvoru auditorov? Dvor auditorov oslavuje tento rok 50 rokov svojej existencie z legislatívneho hľadiska. Samotný výkon začal o 2 roky neskôr, ale v podstate hovoríme o roku 1975, keď ja už som bola na svete, ale ešte sme netušili, že čo existuje za železnou hranicou. Keď ste spomenuli, že od oktobra 2023 som členkou Dvora auditorov, ja zvyčajne zvyknem povedať, že členkou kolégia, pretože Európsky dvor auditorov je na tom úplnom vrchu vedený kolégiom členov. Za každú členskú krajinu je jeden reprezentant a medzi sebou si volíme aj prezidenta. A vlastne vy ste boli pri tom, keď v máji tohto roku prvýkrát historicky navštívil prezident Európskeho dvora auditorov Slovenskú republiku a pán Tony Murphy bol v septembri zvolený na ďalšie obdobie 3 rokov. Takže máme skúsenosť s tým istým prezidentom a možno sa podarí počas jeho druhého mandátu znova nadviazať nejaké také lepšie kontakty medzi našou krajinou a dvorom auditorov. No a keď skúsim odpovedať na tú otázku, že ako sa mu darí v zmysle kompetencií, Dvor auditorov niekedy novinári nazývajú, že je to strážny pes financií EÚ. Čiže tu je zdôraznené to, že my sa nezaoberáme národnými rozpočtami, ale rozpočtom Európskej únie, ktorý zostavuje a navrhuje Európska komisia. Vo finále schvaľuje Európsky parlament a Rada. A čo je dôležité, tento rozpočet je viacročný. A to hlavne z toho dôvodu, aby sa dali z neho financovať investície a nie nejaké také priebežné výdavky, ktoré by si mali krajiny financovať z vlastného rozpočtu. Takže toľko asi na úvod. Áno, to sú určite dôležité informácie, že skutočne Európsky dvor auditorov neaudituje ten rozpočet členských štátov, ale rozpočet Európskej únie. No a aj nedávno vlastne vyšla výročná správa Európskeho dvora auditorov za rozpočtový rok 2024. Ako by ste možno zhrnuli také tie najdôležitejšie zistenia? Možno na úvod poviem tak, že okrem toho, že sa pozeráme na rozpočet, to znamená príjmy a výdavky, tak vyjadrujeme svoj auditorský názor aj k účtovnej závierke, konsolidovanej účtovnej závierke celej Európskej únie a takisto sa pozeráme aj na kvalitu finančného riadenia a na riziká, ktorým čelí rozpočet EÚ, prípadne budúce rozpočty. Takže je to naozaj komplexnejší pohľad. Samotná správa má takmer 600 strán. Nemáme ilúzie, že ju číta niekto okrem naozajstných odborníkov, preto vydávame aj takú skrátenú verziu, Audit EU skratke a pre tých, čo vôbec nemajú čas, tak stačí 1 A4. Takisto poviem, že tieto výstupy sa publikujú vo všetkých jazykoch členských krajín EU, čiže kto sa o ne zaujíma, slovenské verzie sú na webe. No a teraz k vašej otázke, čo je asi také najdôležitejšie. Príjmy a výdavky, rozpočet EÚ na rok 2024, tak ako na všetky ostatné roky, sa zostavuje bez deficitu. Príjmy sa rovnajú výdavkom. Hovoríme v zásade o sume približne 250 miliard eur na strane príjmov a na strane výdavkov, keď spočítame klasické eurofondy a plán obnovy alebo mechanizmus obnovy, tak je to tiež 250 miliard. A najdôležitejšie veci, na ktoré sme upozornili, boli tie, že stále pretrváva vysoká chybovosť vo výdavkoch EÚ. Ona sa síce znížila z 5,6% na 3,6%, ale stále je to vysoko nad 2% hranicou.
Druhá vec, na ktorú upozorňujeme v tejto správe, je všeobecne veľmi nízke čerpanie súčasného viacročného finančného rámca. Prierezovo vo všetkých krajinách EÚ ku koncu roku 2024 to bolo len na úrovni okolo 10%, hoci v 27. končíme. A takisto aj čerpanie prostriedkov, ktoré sú k dispozícii cez plán obnovy a odolnosti, to bolo ku koncu roka 2024 len na úrovni okolo 55%, pričom tento mechanizmus nám končí budúci rok. A tretí taký možno významný element, na ktorý upozorňujeme, je postupné zadlžovanie sa Európskej únie, kde sme povedali, že ten externý dlh voči investorom dosahuje momentálne, alebo teda ku koncu roka 2024 výšku približne 600 miliard eur a do konca tohto viacročného finančného rámca môže dosiahnuť hodnotu až 900 miliard eur. K tomu možno, ak bude záujem, tak by som sa vrátila aj podrobnejšie, pretože tie sumy vzbudzujú paniku, ale možno by som dovysvetľovala, že prečo na to upozorňujeme. Možno pri tom sa aj rovno môžeme zastaviť, pretože potom sa pozrieme, ako sa vôbec vieme teda, že ten rozpočet býva na 7 rokov. Európska komisia teda predstavila už návrh toho viacročného finančného rámca na roky 28 až 34. Možno môžeme si to tak povedať? Vidíte aj slabé miesta? Vidí v tom Európsky dvor auditorov? Alebo na čo upozorňujete, čo by bolo dobré, aby sa vyhlo, povedzme, tým chybám, ktoré sa zistili teraz? Myslíte pri tom novom Môžeme sa návrhu? aj na ten pozrieť. Dobre, keď takto premostíme, lebo naozaj tento rok je to veľmi dobrá príležitosť aj vidieť, že ako naše zistenia a odporúčania môžu prispieť k lepšiemu riadeniu finančných prostriedkov EÚ. Tak možno na úvod poviem tak, že vo februári 2025 Európska komisia zverejnila tzv. Oznámenie, že na ceste k novému rozpočtu, kde uviedla, aký by chcela, aby ten rozpočet bol jednoduchší, viac zameraný na výkonnosť napríklad a podobné atribúty. My sme si k tomu sadli a Európsky dvor auditorov už v júni 2025 publikoval také review, kde vlastne ku všetkým týmto atribútom zhrnul naše zistenia a odporúčania. Čiže keby mal niekto záujem napríklad na politickej úrovni, keď bude prerokovávať záverečnú verziu rozpočtu, tak je to taký checklist, že či si zobrala Európska komisia k srdcu to, čo my odporúčame. Následne v júli, v polovičke júla a potom aj začiatkom septembra Európska komisia zverejnila prvý návrh viacročného finančného rámca a vlastne začal ten proces dlhých negociácií, ktoré nemyslím si, že budú ukončené skôr ako za 2 roky. A myslím, že ste zaznamenali, že v novembri tohto roku už musela predsedníčka Európskej komisie na základe víziev z Európskeho parlamentu, kde bol veľmi silno vyjadrený nesúhlas s týmto prvým návrhom, tak už predstavila určité korekcie. Čo je možno zaujímavé pre vašich poslucháčov tu na Slovensku, aj Slovenská republika už zverejnila svoju prvú pozíciu. Vláda Slovenskej republiky prerokovala materiál, kde Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí, ktorý je hlavným koordinátorom slovenskej pozície k tomuto návrhu, zhrnulo, o čom je ten nový návrh, čiže veľmi dobré čítanie pre toho, komu sa nechce prechádzať desiatkami strán legislatívnych návrhov a potom aj taký prvý návrh, s čím budeme súhlasiť a s čím nebudeme. Toto len ilustruje, že akékoľvek analýzy alebo stanoviská k tomuto novému návrhu sú to, čo v angličtine voláme, že moving target, lebo sa to bude priebežne meniť podľa toho, aké budú odozvy od či už národných parlamentov, vlád, europoslancov, Európskeho dvora auditorov, rôznych poradných orgánov, regiónov, krajín EÚ a podobne. No a budeme naozaj ešte prelínať sa tými témami, pretože myslím si, že zároveň presne padajú aj v rámci médií to, že v súčasnosti bola nejaká správa, teda výročná, ktorú ste vy vydali za ten rok 24, zároveň sa pozeráme výhľadovo do toho roku 34, čiže tie veci sa dejú sa navzájom, ale predsa len, keď
Je navrhovaná nejaká štruktúra výdavkov, už teda aj na tie roky 28-24. Je teda realistická aj vzhľadom na úroveň toho zadlženia, pretože si myslím, že k tomu zadlženiu sa budeme ešte trošku stále vracať, respektíve ako to vyzerá z vášho pohľadu? Možno poviem na začiatok, ako sa pozeráme na to súčasné zadlženie. A doplním tú základnú informáciu, ktorú som povedala. To zadlžovanie Európskej únie, takéto markantné, začalo v súvislosti s mechanizmom pre obnovu a odolnosť. To znamená, pandémia zdecimovala ekonomiky Európskej únie, popretrhávali sa dodávateľské reťazce, nezamestnanosť, potom do toho došli tie rôzne krízy. Ale keďže v tom čase súčasný viacročný finančný rámec nemal takú možnosť financovať tieto dodatočné výdavky, tak sa politickí lídri krajín EÚ dohodli, že sa Európska únia zadlží. Logika je v poriadku, pretože keď vieme, že máme nejaké nečakané výdavky, prípadne ak si chceme obstarať, chceme urobiť nejakú investíciu, ktorá nám bude prinášať budúce nejaké zisky, benefity, hodnoty, tak prečo sa rozumne nezadlžiť. Otázka ale teraz vzniká taká, že z čoho sa budú tieto pôžičky, ktoré je potrebné začať splácať v roku 2028, z čoho sa budú splácať. Totižto odpoveď na túto otázku v tom čase politickí lídri nedali. Povedali, že sa to vyrieši v budúcom viacročnom finančnom rámci. Takže preto vidíme toto veľmi pekné premostenie. A kým sa k nemu dostaneme ďalej, tak vlastne by som chcela zdôrazniť to, že v rámci EÚ veľa krajín využíva tieto prostriedky, ktoré budeme musieť splácať naozaj na významné reformy, investície, niečo, čo bude prinášať hodnoty a benefity pre občanov EÚ. A vtedy sa treba pozrieť trošku možno aj na domáce prostredie a spraviť si analýzu, že naozaj, ak nám sa podarilo cez plán obnovy zvýšiť životnú úroveň na Slovensku alebo zlepšiť podnikateľské prostredie pre naše podniky, tak je to v poriadku. Lebo budeme mať vyššie príjmy, z ktorých potom budeme splácať tento úver. Ak nie, tak potom máme problém. Čiže naše také hlavné odporúčanie ako Dvora auditorov bolo, že vždy, keď chce Európska únia vstupovať do nejakého úverového vzťahu alebo externého zadlžovania, už v tom momente musí vedieť, čo to bude splácať. Nie ako to bolo urobené teraz, že však uvidíme a tie dopady vlastne vidíme už aj v tom prvom návrhu. Čiže naozaj, ako ste povedali, že rozumne k tomu pristupovať a nenechať to možno na tých ďalších politikov. Že na budúce generácie. Samotný ten program sa volá Next Generation EU, takže asi sa to aj podarilo povedať, že áno, je to problém ďalších generácií. Áno, ale nemalo by sa to takto robiť. Nenechávať tie riešenia až na tých, ktorí prídu potom neskôr, ale teda keď ste povedali aj v súčasnosti, že naozaj tie prostriedky, ktoré sa využívajú z toho plánu obnovy, keď ho môžeme tak zjednodušene volať v rámci teda tej terminológie. A porovnáme si možno aj iné krajiny v rámci Európskej únie. Ako na tom sme, teda ako Slovensko? Čo sa nám podarilo, respektíve aké by boli tie vaše odporúčania za Európsky dvor auditorov? Čo robiť inak, lepšie? Odporúčania, čo sa týka nášho ako slovenského, neexistujú. Možno pripomeniem to, čo som mala spomenúť aj na začiatku, že tým, že my sa zaoberáme príjmami a výdavkami alebo rozpočtom na úrovni EÚ, tak to nie je po krajinách, ale prierezovo. Tak. Keď sa pozrieme na čerpanie plánu obnovy, tak naozaj patríme medzi najúspešnejšie krajiny. To znamená, že sme dokázali veľmi rýchlo plniť tie prvé míľniky, projekty, reformy a dostávali sme prostriedky z tohto plánu obnovy pomerne rýchlo do našej ekonomiky. Čo sa týka kvality čerpania, k tomu by som sa nevyjadrovala za krajinu ako takú, ale možno by som upriamila pozornosť na to, že my postupne publikujeme správy z tzv. Špeciálnych auditov, kde sa napríklad zaoberáme aj tým, že či tie reformy, ktoré mali prispieť k zlepšeniu podnikateľského prostredia, či boli dosiahnuté. A vtedy sa na to pozeráme prierezovo cez celú EÚ. Možno sú vybrané 3-4 krajiny len na ilustráciu, aby sme lepšie porozumeli, ako boli tie projekty financované. Celkový záver je taký, že ten potenciál sa nevyužil. A teraz hovorím
prierezovo o celej EÚ. Nevyužil sa v rôznych oblastiach. Či to už súviselo s tým, že to bolo robené pomerne rýchlo, súviselo to trochu aj s tým, že tie plány obnovy sa písali v čase, keď boli tie týmy aj pod tlakom v mnohých krajinách. Medzi tým došlo napríklad k zmene vlády, prehodnocovali sa reformy, ciele, míľniky. A momentálne sú všetky krajiny pod časovým stresom, lebo bude to končiť budúci rok, 2026. A veľa krajín, myslím si, že je to vrátane Slovenska, v úvodných rokoch čerpania išli na pomerne, ľahké aktivity typu reforma, zmeniť legislatívu, založiť nejaký nový úrad a podobne. Ale tie investičné projekty, väčšina bude dokončovaná v tomto roku a v budúcom roku. A tam bude hroziť prepadnutie prostriedkov. Takže obávame sa napríklad my z pohľadu Európskeho dvora auditorov aj pomerne vysokej chybovosti, keď sa budú kontrolovať tieto výdavky. Ako ste povedali, vstupuje do toho aj naozaj veľa faktorov a keď sme aj robili rozhovor s pánom Tony Murphym, prezidentom Európskeho dvora auditorov, tak takisto upozornil na to, že publikujete skutočne rôzne správy, tie sa dajú dohľadať, dajú sa aj čítať aj v slovenskom jazyku, tie základné informácie, čiže napríklad vtedy pred pár týždňov predtým, než sme sa stretli, ste povedzme publikovali správu o čipoch, ktorá je vlastne významná z hľadiska konkurencieschopnosti, teda aj pre Slovensko, pre nás ako automobilový priemysel. Zase sa tam takisto hovorilo v správach o elektrických vozidlách alebo batériách. Toto všetko vlastne dá sa vlastne pozorovať a ako on sám povedal, treba hľadať povedzme ten balans medzi zelenými výdavkami, ekologickými ideálmi a priemyselnou politikou, aby to jedno nenarušovalo druhé. Čiže to je len jedna z tých tém, ale ako hovorím, všetky tie správy si samozrejme môžu čítať aj priamo Slováci a preto sa oboznamovať viac s touto tematikou. Ale keď teda sa vrátime ešte v skutočnosti aj k tomu, že v súčasnosti sa teda hovorí o tom rastúcom zadlžení Európskej únie. Ja viem, budem sa k nemu aj opakovane vrácať, pretože či skutočne hovoríme o tom, že je ten súčasný trend udržateľný, ak samozrejme sa zapracujú kroky, na ktoré vy upozorňujete. A keď už hovoríme možno aj o nejakom morálnom hazarde, vlastne, že to zadlžovanie nám naozaj ide do takých, až by som povedala, astronomických výšin, tak či vnímate vlastne aj zo strany Európskej komisie, alebo teda naozaj s partnermi, s ktorými môžete ohľadne toho komunikovať, že treba nejako dať ručnú. Zatiahnuť brzdu a možno ísť teraz trošku inak. Som veľmi rada, že sa na to pozeráte z takého komplexnejšieho hľadiska, lebo tie čísla, keď sú vytrhnuté z kontextu, tak môžu byť interpretované rôzne. Samozrejme tej interpretácii my nezabránime. Navyše, ako väčšinou hovorím, my auditori sme poslovia zlých správ, malokedy hovoríme o tom dobrom. Takže naozaj nie je to jednoduchá situácia pre nás, lebo občas je to voda na mlyn nie úplne korektným interpretáciám. Keď ste spomínali aj tie rôzne pohľady na ekonomiku EÚ, na rozpočet, a že teda sú tie správy k dispozícii. Ja možno poviem, že odkedy som nastúpila ako slovenský predstaviteľ v kolegiu, jednak o týchto správach priebežne informujem na sociálnych sieťach, ale súčasne ich posielame v pravidelných intervaloch napríklad na Najvyšší kontrolný úrad, na Ministerstvo financií a aj do Slovenského parlamentu na Výbor pre financie a rozpočet. Pretože väčšinou hovorím, že môže to byť dobrá inšpirácia na to, ktoré z týchto vecí na ktoré z týchto vecí si treba dať pozor aj na Slovensku, alebo naopak sú tam veci, z ktorých sa dá inšpirovať, pretože snažíme sa dávať aj dobré príklady praxe, aby sme trošku vylepšili ten náš profil. No a keď sa vrátim k tomu, že či zadlžovanie je morálny hazard alebo nie, áno, tie sumy vyzerajú hrozivo. 600 miliárd, respektíve na konci roku 2027, keď dobehne plán obnovy a krajiny načerpajú prostriedky, ktoré si musela Európska únia požičať na trhoch. Hovoríme o 900 miliardách, čo je 10-krát viac, ako bolo v roku 2020 a znie to bombasticky, sú to úžasné titulky. Problém je ten, že keď sa pozriete na HDP celej EU 27, tak je to možno
do 3%, a teraz si to porovnajme so zadlžením Slovenska, ktorá atakuje 60%. Čiže určite nie sme v takých pásmach, aby to bolo neudržateľné zadlženie. Na druhej strane ale musíme povedať, a nachádza sa to aj na tejto A4, že okrem tohto externého dlhu voči investorom existuje tzv. Expozícia európskeho rozpočtu. To znamená z titulu napríklad vystavených záruk za úvery, ktoré dávame rôznym krajinám. A to je ďalších 350 miliárd. Čiže keby došlo k tomu, že tieto záruky, tento podmienený dlh treba realizovať, tak potrebujeme ďalších dodatočných 350 miliárd eur. Keď sa vrátim k tomu dlhu, ktorý vznikol z titulu mechanizmu obnovy a odolnosti, takisto treba povedať v širšom kontexte to, že tých 600 alebo 900 miliard sa bude splácať určité obdobie. To nie je, že takto na druhý deň potrebujeme zaplatiť. Hoci keby sme to potrebovali, tak sú to v zásade 3-ročné príjmové rozpočty EÚ. Čiže nie je to také zlé, ale dobrý hospodár vždy, keď si berie úver alebo keď si požičiava, musí vedieť, čo to splatí. Či keď použije tie peniaze, vygeneruje mu to dodatočné príjmy alebo nejaké hodnoty, ktoré keď potom predá. A k tomuto nedošlo a na toto upozorňujeme aj v rámci tvorby a finalizácie nového viacročného finančného rámca, kde sa s tými splátkami už počíta. To som sa vás aj chcela spýtať, teraz keď ste to aj prirovnali k tomu dobrému hospodárovi, že ak by sme, povedzme, ten rozpočet Európskej únie porovnali s takým rozpočtom bežného človeka, v čom si možno tá únia žije nad pomery? Fúha. Teraz ste ma zašili. V čom si žije nad pomery? Nemyslím si, že si žije nad pomery Únia ako taká. Možno to budem ilustrovať na takom príklade, že ak stále razíme cestu, a dúfam, že ju budeme raziť, že nemôžeme mať vyššie výdavky, ako sú príjmy, tak ak potrebujeme splácať úvery a plus budeme platiť a platíme už úroky z týchto pôžičiek, pričom rozpočtované úroky boli oveľa nižšie, ako sú súčasné, pretože inflácia, pretože kríza, množstvo ďalších faktorov, tak zrejme, aby ostal rozpočet vybalansovaný, potrebujeme buď znížiť iné výdavky. No a skúste toto navrhnúť, začnú kričať poľnohospodári. Všetci europoslanci, keď videli prvý návrh, tak protestovali, že je tam málo na toto, na hento. Áno, alebo môžeme zvýšiť príjmy európskeho rozpočtu, čo vlastne aj navrhla Európska komisia tými 5 novými daňami alebo poplatkami. Opäť bol krik, lebo nikto nechce platiť viac, ale míňať chce viac. Takže v tomto si možno žijeme nad pomery, lebo si myslíme, že stačí sa nám starať o výdavky a niekto už tie príjmy urobí, alebo naopak, alebo si povieme, že to ten zlý Brusel, nech si to vyrieši, ale my chceme mať minimálne tie isté peniaze, ako sme mali doteraz, hoci možno by sme sa mali v niektorých výdavkových tituloch uskromniť, aby sme si splnili svoju dlhovú službu. A boli sme teda dobrý partner na finančných trhoch. Práve preto som povedala, že možno aj bežní ľudia niekedy sa dostávajú do takéhoto momentu, že si žijú nad pomery, že si požičiavajú, ale už kto to splatí je potom otázne, čiže možno sa nám opäť prelínajú aj tieto svety. A ten prístup by bol dobrý, ako ste povedali, vždy myslieť na to, kto to nakoniec zaplatí aj pri bežnom človeku, aj pri Európskej únii. Ale keď ste ešte spomenuli teraz aj Europarlament, viem, že keď sme pred istým časom o tom hovorili, naozaj treba viac celkovo komunikovať o tom, aj čo robí Európsky dvor auditorov, o tom, ako kontrolovať ten rozpočet Európskej únie. Čiže viac, aby o tom, povedzme, hovorili a vedeli, aj tí europoslanci viac sa zaujímali konkrétnejšie. Vidíte nejaké náznaky zlepšenia? No, pred súčasným Európskym parlamentom stojí ťažká úloha. Ja sa možno vrátim k tomu návrhu komisie, že prečo je to ťažká úloha, pretože po viacerých 10 ročiach naozaj tento nový návrh je zásadne iný. Mení sa jednak v štruktúre ako takej a potom aj v číslach. A myslím, že aj vy a ja, my by sme očakávali taký racionálny prístup, že najprv sa dohodnite na tej štruktúre a až potom sa rozprávajte, respektíve hádajte o číslach. Ale prax je taká aj v tomto prípade, že sa to rieši všetko naraz a uvidíme, čo z toho, čo vlastne, ako bude vyzerať finálna verzia.
Prečo je to komplikované? Je to komplikované kvôli tomu, že Európska komisia týmto návrhom chcela odpovedať na viaceré veci, hlavne na zvýšenie konkurencieschopnosti Európskej únie a na zjednodušenie celého rozpočtového procesu a všetkých tých programov a podobne. To znamená, že zmenila štruktúru a povedala, že namiesto 9 okruhov budeme mať teraz len 4 okruhy, spojíme spoločnú poľnohospodársku politiku s kohéziou do jedného národného programu. Ale v skutočnosti k čomu došlo, že tieto dva tituly budú približne 50% celkového rozpočtu, ale v súčasnom mal každý z nich 1/3. Čiže hneď začali riešiť tí, ktorých sa to týka, že bude toho menej. Tá konkurencieschopnosť v pôvodnom návrhu by sa mala riešiť podporou naozaj takých firiem a programov, ktoré majú budúcnosť v tom, že budú vedieť súperiť napríklad so Spojenými štátmi, arabskými krajinami alebo Čínou. Veľmi veľa politikov a veľmi veľa členských krajín hovorí, nie, my chceme rozdelenie na každú krajinu. Čiže naozaj sa budú riešiť zásadné veci, že či ideme radšej podporovať 2, 3, 4 naozaj robustné výskumné vývojové programy, alebo každej krajine dáme trošku a zase keď sa to spočíta, nebude z toho nič. Čo sa týka veľkosti, pani predsednička komisie ohlasovala tento rozpočet bombasticky ako enormné zvýšenie výdavkov. Keď sa urobia prepočty v pomere k hrubému národnému dôchodku a keď sa odpočítajú splátky tohto zadlženia, tak sme plus minus na rovnakej úrovni. Čo slúži k úcti Európskej komisie je to, že naozaj sa snaží zjednodušiť celkový ten rozpočet a ako bude administrovaný. To znamená, že krajiny budú mať možnosť si pripraviť tzv. Plán národného a regionálneho partnerstva. To je niečo podobné, ako sme mali plán obnovy, kde asi tá krajina naozaj si vie lepšie zadefinovať, že kde má tie svoje priority. Takisto Európska komisia povedala, že sa zníži počet ukazovateľov, rovnaké pravidlá budú pre každého a podobne. A taký posledný atribút je, že aj na základe našich odporúčení tento rozpočet by mal zvýšiť flexibilitu rozpočtu. My sme sa rozprávali o tom, že on je viacročný. A čo sa teraz deje je, že tá rezerva, ktorá tam je, sa skonzumuje hneď v prvom alebo druhom roku a potom prídu neočakávané krízy a nie z čoho. Čiže teraz tam dáva určité návrhy na to, ako zachovať tú flexibilitu. Takže zásadné zmeny, uvidíme, čo z toho vypadne, uvidíme, aká bude finálna pozícia napríklad aj Slovenskej republiky. Ja som pozvala na stretnutie a diskusiu ohľadne tohto návrhu slovenských europoslancov aj na dvor auditorov. Prvé stretnutie s 2 europoslankyňami už prebehlo, ďalšie sú naplánované na začiatok budúceho roku. Beriem to ako dôležitú súčasť toho, aby sme nielen ako krajina, ale aj ako EÚ boli naozaj pripravení schváliť dobrý rozpočet na tie ďalšie roky. No a vy zároveň máte tam aj veľa ďalších plánov, ako hovoríme, pravidelne zverejňujete ako dvor auditorov správy a rovnako plánujete zverejniť aj sériu tých osobitných správ zameraných na prevenciu podvodov. Čo nám v tejto chvíli môžete k tomu povedať? Čo môžeme očakávať? Pôjde o, poviem v úvodzovkách moju osobitnú správu, môj prvý špeciálny audit, ale v skutočnosti je to audit, ktorý vykonal auditorský tím, participoval na tom aj môj kabinet a samozrejme aj ja. Bude zverejnený 15. decembra a bude hovoriť o EU orgánoch na boj proti podvodom, alebo teda v angličtine EU Bodies Fighting Fraud. Myslím si, že tento report bude, alebo táto správa a výsledky z auditu a odporúčania budú veľmi zaujímavé aj na Slovensku, keďže tu myslím, že pred 2 týždňami bola pani Laura Kövesi, šéfka Európskej prokuratúry a práve Európska prokuratúra plus OLAF, Europol a Eurojust a neskôr potom ešte AMLA, čo bude agentúra na boj proti praniu špinavých peňazí, tvoria EU architektúru boja proti podvodom. A na čo sme sa pozreli my, bolo nie na individuálnych hráčov, ale ako majú stanovené mandáty, či je tam synergia, či niečo neostalo nepokryté, ako si medzi sebou zdieľajú informácie, ktoré sú potrebné a hlavne, či tie peniaze, ktoré boli podvodne
odsunuté niekde odobraté, inde. Odobraté. Či sa dostanú naspäť do európskeho rozpočtu. Lebo tam vlastne aj náš európsky rozpočet má potom nižšie príjmy, ako by mal mať. A máme potom problém s tým, aby sme mali vybalancovaný rozpočet. Takže určite pozývam aj vás, aj ostatných, ako sledovať polovičku decembra, tesne pred Vianocami. My sa vôbec ako Európsky dvor auditorov významne venujeme prevencii voči podvodom, pretože v našom mandáte nie je vyšetrovanie podvodov, ale pokiaľ prídeme na nejaké podvodné konanie a máme pochybnosti, tak to posielame priamo na EPO alebo na OLAF. A tento proces bude vlastne vysvetlený aj v tejto správe. Čiže ešte pred Vianocami dajte takýto darček. Áno, takýto darček. Myslím si, že týmto darčekom prispiejeme aj k tomu, čo rozbehla v lete Európska komisia, lebo v súvislosti s tým novým rozpočtom ide prehodnocovať aj celú túto architektúru. Lebo všetci tušia, že nie je to až také zlé, ale mohlo by to byť oveľa lepšie. A vlastne aj táto naša správa a naše odporúčania by mali viesť k tomu, aby sme naviedli tých, ktorí o tom budú rozhodovať, na to, že kde sa dajú ktoré veci zlepšiť. No a keď tu bol na Slovensku pán Tony Murphy, stretol sa aj s prezidentom Petrom Pellegrinim, vtedy hovorili povedzme aj o tom, ako umelá inteligencia môže zasiahnuť aj vašu prácu a mohla by jej pomôcť. Keď by ste možno mali vybrať nejakú jednu technológiu, ktorá by mohla povedzme zásadne, neviem, či úplne zmeniť auditorstvo, ale Európskej únie, teda ten dohľad nad týmto všetkým, pretože je to množstvo informácií, množstvo dát, to všetko v tom spracovaní. Kde vidíte reálnu pomoc? My sa pozeráme na využitie umelej inteligencie, alebo poviem aj tých predstupňov, ale budeme používať teda umelá inteligencia z dvoch takých pohľadov. Jednak ako auditovať klientov, ktorí ju využívajú na spracovanie svojich výkazov napríklad alebo operácií. A druhé, ako využiť tieto nové technológie v našej auditorskej metodológii. My už s tým začíname, bohužiaľ len začíname. Súvisí to aj s veľmi prísnou reguláciou v Európskej únii, pretože keď sa porovnáme napríklad s najvyššími kontrolnými úradmi niekde v arabských krajinách alebo podobne, tak my určite nemáme prístup k takým dátam ako oni. Ale myslím si, že tak ako väčšina tých, ktorí začínajú, vidíme najväčší problém alebo najväčšiu výzvu v údajovej základni. Pokiaľ nemáte kvalitné dáta zozbierané podľa rovnakých alebo podobných pravidel, tak môžete mať najlepší nástroj, ale nepomôže vám veľmi. Takže určite využívame ju už teraz na operácie, kde vyberáme vzorku, keď posudzujeme celú populáciu dát. Využívame aj modely, ktoré vedia analyzovať napríklad pripomienky k legislatíve a koľko z toho bolo zobrané na vedomie alebo nie. Ale nemyslím si, že sme takým premiantom, ako by som si želala. Sú na to objektívne aj subjektívne dôvody, subjektívne poviem tak ako inštitucionálne. Veľa našich informácií sú informácie, ktoré nie sú prístupné iným, čiže my aj keď testujeme tie nástroje, môžeme to robiť len na našich dátach, nemôžeme to nejakým spôsobom púšťať do okolitého prostredia, asi by inštitúcie a orgány EÚ neboli úplne nadšené. Takže sú to aj takéto obmedzenia, ale určite to má budúcnosť a my sme sa kedysi rozprávali aj o tom, že napríklad také drony využívame už dávno, pretože spoločná poľnohospodárska politika je naozaj o tom, že berú sa dotácie na pestovanie citronovníkov a keď zistíme, že ten pozemok tam ani nie je alebo prípadne je zarastený, tak vieme hneď, že asi tie citronovníky tam nie sú. To je len taký príklad. Tak, ale že v tomto naozaj môže pomôcť tá technológia niečo rýchlejšie skontrolovať v tom reálnom prostredí, v reálnej praxi. A naozaj to využitie umelej inteligencie je momentálne veľká téma, nie len na úrovni dvora auditorov, ale aj Slovenského najvyššieho kontrolného úradu a iných kontrolných úradov. Zápasíme tam s rôznymi výzvami. Ja možno poviem takú, ale neberte to ako výhovorku, ale v podstate Európsky dvor auditorov je európska inštitúcia. To je tzv. Európska verejná služba. My napríklad nevieme zaplatiť ľudí, ktorí by sme zobrali z trhu, ktorí by dali tomu nejaký taký drive. Takže vychovávame si ich buď interne, ponúkame rôzne typy internship a podobne, aby sme nalákali mladých ľudí, ale nie je to ľahké.
To verím, určite prekonávať aj tieto bariéry. No a keď sa úplne ešte vrátim v krátkosti k tomu aj, čo povedal Tony Murphy, rovnako, že naozaj aj tú prácu Európskeho dvora auditorov treba viac dať do tej verejnosti, treba viac o tom komunikovať, možno zjednodušovať aj niektorú tú terminológiu, aby sme lepšie vedeli, na čom všetkom pracujete a čo všetko je vo vašich kompetenciách. Zároveň teda jeho, keď som sa pýtala, či trošku sa neobáva nejakej tej dlhovej špirály, alebo či občas už nemá aj z toho strach, že čo všetko si na svoje plecia berie Európska únia, pretože nám naozaj pribúdajú okrem tých základných všetkých vecí, ktoré už Európska únia mala predtým, tak rôzne kapitoly by som povedala, alebo teda neočakávané, či už to bola veľká pomoc Ukrajine. Ďalej teraz máme veľké plány na výdavky na obranu, zároveň tu máme Green Deal, my tu často na to narážame s podnikateľmi, čo z toho si vybrať, alebo ako to ďalej môže takto fungovať. Zároveň, ako on aj pripomenul, keďže on pochádza z Írska, pripomína, ako možno v súčasnosti sa pozerajú aj ľudia po rokoch na to, čo im Európska únia priniesla, že možno často ani nevie tá bežná verejnosť si to nejako odčítať, čo všetko vlastne reálne pribudlo odvtedy. Zároveň, keď povedzme Slováci, každý Slovák dáva nejakých 500 eur na tú, keď by sme si to tak mohli akoby prepočítať, na Európsku úniu. Keď by ste vy mali možno aj tak jednoduchšie vysvetliť ľuďom, keď aj v súčasnosti sú tie rôzne diskusie o tom, ako ďalej s Európskou úniou a vôbec, keď nám pribúdajú všetky tieto ďalšie výzvy, z čoho nám naozaj plynú, keď to môžem povedať, výhody, samozrejme aj povinnosti pre Európsku úniu. Ako by ste to vôbec vysvetľovali dnes v súčasnosti, možno práve aj tým mladým ľuďom? Určite, keďže som dieťa socializmu, tak by som povedala, že EÚ nie je to najlepšie, čo máme, ale nič lepšie nemáme. Ale nič lepšie nemáme, áno. Som sa zamotala. Čiže povedala by som tak, že má aj Európska únia svoje výzvy. Naozaj možno rast tých rôznych titulov financovania bol nie úplne kontrolovaný, nie vždy sa pozeralo na to, či spotreba alebo minutie európskych prostriedkov na určité aktivity prináša tie výsledky. Tam nastavujeme zrkadlo my, ale predsa je to ex post, takže tá akcia alebo to zlepšenie prichádza oneskorene. Určite nie je chybou raz za čas si sadnúť a spraviť si takú inventúru, že čo boli tie základné myšlienky, čo patrí medzi kompetencie Európskej únie, čoho sme sa dobrovoľne vzdali vstupom do EÚ a čo ostáva na národnej úrovni. Naša situácia ako Slovenská je ešte stále výhodná, pretože viac benefitujeme ako odvádzame. Ale môže dojsť k momentu, keď sa to zmení a nemyslím si, že potom by bolo fér hovoriť o tom, že a my už viacej nechceme. Po tom, čo nás v skutočnosti prefinancovali rozvinutejšie členské krajiny EÚ. Takže čo by sme sa mali snažiť urobiť je to, že aby to naše čerpanie nebolo nízke, ale aby sme naozaj išli na 100%. Aby sme časť tých peňazí nemíňali na veci, ktoré potom musíme zaplatiť zo štátneho rozpočtu. To znamená dať si pozor na výber projektov, na to, aby tieto projekty naozaj prinášali pridané hodnoty. Ja nemám nič proti cyklotrasám, ale budovať cyklotrasu z bodu A do bodu B bez nejakého širšieho kontextu, keď mohli byť tie prostriedky použité napríklad na nejaké výskumné vývojové centra alebo na zlepšenie, ja neviem, nášho zdravotníctva a nemocníc. Sú to také kompromisy, našťastie o tomto rozhoduje niekto iný, nie ja. A myslím si, že byť súčasťou väčšieho bloku je vždy lepšie ako 5 miliónová krajina, ktorá sa bude hrať na nejakú nezávislú alebo neutrálnu, lebo asi neutrálni by sme dlho neostali. Nemáme na to nejaké predpoklady, nemáme na to ani takú minulosť, že by sme sa mali o čo oprieť. Takže ja by som keď to zhrniem, tieto voľné úvahy, lebo ste ma trošku zaskočili tou otázkou, ja vždy hovorím, že kritické myslenie je dôležité aj vo vzťahu k veciam, ktoré nám momentálne vyhovujú. Takže aj keď je teraz naša situácia výhodná, lebo čerpáme viac, ako odvádzame do toho rozpočtu,
aj v tejto dobrej situácii by sme sa mali zamýšľať nad tým, že či nevieme tie peniaze, tie prostriedky použiť efektívnejšie, hospodárnejšie, či nevieme za ne dostať viac, lebo v konečnom dôsledku splácať ich budeme bez ohľadu na to, či budú použité na nejaké menej zmysluplné veci alebo na naozaj zmysluplné veci. No a keď by ste možno mohli sa tak výhľadovo teraz so mnou pozrieť do budúcnosti trošku, keď budete bilancovať vaše pôsobenie v Európskom dvore auditorov po tom funkčnom období, tak čo by ste rada spravili ešte dovtedy, možno naozaj také vaše osobné ciele v rámci dvora auditorov? Keď som bola na hearingu alebo na grillovaní v Európskom parlamente v začiatkom septembra 2023, tak som hovorila o tom, že vzhľadom na môj odborný background, že určite by som videla moju pozíciu vo takzvanej kontrole kvality výstupov Európskeho dvora auditorov a v internom audite. A za menej ako 2 roky sa mi podarilo dostať do týchto obidvoch výborov, kde dávam pozor na to, aby tie pekné správy, ktoré sú publikované, naozaj boli urobené v súlade s medzinárodnými štandardami, aby tie hlavné posolstvá boli zrozumiteľné a podobne. Ostávajú mi ešte 4 roky, uvidíme, čo sa všetko podarí, ale taký môj tretí cieľ si myslím, že už tiež postupne naplňam a to bolo priblížiť Európsky dvor auditorov Slovensku. Nebolo veľmi na čo nadviazať z rôznych dôvodov, nebudem ich komentovať. Ale to, že napríklad aj túto výročnú správu mám možnosť každý rok prezentovať na Najvyššom kontrolnom úrade, na ministerstve financií, orgán auditu a parlament, je už veľké plus. K tomu sa pribalujú rôzne aktivity typu dnešného rozhovoru. Plus sa snažím publikovať na sociálnych sieťach. Vždy, keď dojde nejaká pozvánka, prísť porozprávať, respektíve proaktívne sa snažím dostať a otvárať dvere. Takže pokiaľ si po 6 rokoch môjho pôsobenia občania Slovenskej republiky budú pamätať, že európsky rozpočet, príjmy, výdavky a závierka sú pod kontrolou európskej inštitúcie, tzv. Nezávislého auditora EÚ, ktorý sa volá Európsky dvor auditorov a máme tam jednak zamestnancov zo Slovenska a vždy tam máme aj jedného člena kolégia, tak budem rada. Tak a my budeme radi, keď sa s vami opäť budeme môcť po nejakom čase pozrieť na to, čo sa deje v rámci rozpočtu Európskej únie, respektíve nad tým v rámci vášho dohľadu. Ja by som vám už zapriala možno aj pekné sviatky, tie vianočné, lebo ak sa dovtedy nebudeme vidieť, ale my vieme, že dovtedy nás teda čaká ešte ten jeden darček od vás v podobe správy, ktorá teda vyjde 15. decembra. Áno, 15. decembra. Myslím si, že bude dobrá príležitosť potom začiatkom roka 2026 možno k tomu hodiť slovo a verím, že ten darček, aj keď nebude príjemný, tak poteší, pretože vždy sa treba pozerať na naše zistenia a odporúčania smerom dopredu. Naozaj sú dávané s cieľom, aby sme robili veci lepšie a nie, aby sme trestali tých, ktorí to spáchali. Tak, budem rada, keď sa na to po nejakom čase opäť spoločne pozrieme a ďakujem vám, že ste si aj vo vašom plnom kalendári našli čas na tento rozhovor. Mojím hosťom bola Katarína Kasašová. Ďakujem. Ďakujem, pekný deň.